Šťastie je stav mysle. Teóriu spokojného života ovláda dokonale. Čo nás motivovalo? Smrčený. Ale prax... Kedy už prestaneš klamať? Mu robí značné problémy. No, prepáčte, nechcel som. Môžem vás pozvať na kávu? Aaron Eckhart. Zvyčajne som veľmi šarmantný a vtipný a tak ďalej. A Jennifer Aniston. Si na tom fakt rozum. V romantickom filme. Možno ty potrebuješ niekoho, kto ťa dotlačí do veci, ktorým sa vyhýbaš. Láska na druhý pohľad. V nedeľu o 20:00 na Doma.